Radworský kor Meja je to spočatný navedol od Juraja Winera. A tu je tež to první koncertu, to 6:40 v Budyšinie a po tom koncerte si ja započal tam spívať po tom sobu. A to pa je potom mene boli kusk omeklo. Wiener je potom je v Budyšinie svoj žonský kor. A to byše jedna posta bo posta. Je Radvoju, tu Jurij Král miał svoju primicu. Die je potom fara byl v Ralbicach v Wotroj naposled. A to je tu Jozef Nowak neka krotko pohodil. Tu je mi jutro, a to jutro pojutro nejde tu primicu. Pohodil to tu Jozef Nowak naklidce vozil šice, kot sich maja zajem za spěvanie. On hutro mě přeprosil na to a tun dzień, on praj dirigenta won ma. A tun dirigent byše mój brat Achim. A tu je potom, 45 let najmenša tež, tunko. A potom jsme za tutun primicu naukli jednu misu. Tu prvnú misu, ktorú sme spívali. Nie, to byše druhá misa. Tu prvnú misu, tu sme pod Jurijom, to byše Krautcová misa, misa solemnista, po mojom začiu rekaše. Tu sme spívali na všech sviatých 46 v Radvoju.